Spoznajte unikátne klenoty na starom Klíži. Mám problém uveriť, že je to naozaj len 15-ročná stavba. Najväčší problém bol to zariadiť. Aj originálny houseboat v Čechách. Ako dlho ste to stavali, mi ešte povedzte? 10 mesícov. 10 mesiacov, to nie je tak veľa. No, pracovali sme poctivie. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.